Aké slová cudzieho pôvodu preberajú deviataci? Poďme sa s nimi zoznámiť. Slová koexistencia a symbióza majú rovnaký význam. Spolužitie alebo spoločná existencia. Kým slovo koexistencia môžeme použiť napríklad v slovnom spojení mierová koexistencia národov, symbióza sa nám viacej spája napríklad s prírodnými vedami, kde pomenúva spolužitie organizmov, živočíchov a rastlín. Kurikulum vitae budeme potrebovať pri hľadaní zamestnania. Je to životopis, v ktorom sa nachádzajú stručné údaje o vzdelaní, skúsenostiach a schopnostiach budúceho potenciálneho zamestnanca. Pod slovom anorexia rozumieme poruchu príjmu potravy. Ide o chorobný stav, kedy človek odmieta jesť a to sa odráža aj na jeho zdraví. Často postihuje mladých ľudí, najmä dievčatá. Demokracia je spôsob vládnutia v štáte, kedy o všetkom rozhoduje ľud. A to sa deje prostredníctvom zvolených zástupcov. Futurológia, teda veda o budúcnosti, vytvára predpovede o budúcom vývoji ekonomiky, spoločnosti alebo civilizácie. Zameriava sa najmä na to, čo by mohlo byť pre ľudí prospešné alebo čo by mohlo byť pre nich ohrozením. Ak sme z niečoho nadšení, prejavujeme svoj entuziasmus. Toto slovo môžeme preložiť ako oduševnenie, zápal alebo nadšenie pre nejakú činnosť. Vlastnosť flexibility má zvyčajne materiál, ktorý má schopnosť po stlačení sa vrátiť do pôvodného stavu. Ak by sme hovorili o flexibilnom človeku, ide o niekoho, kto sa dokáže prispôsobiť rýchlo meniacim sa podmienkam. V minulosti sa slovom tabu označovalo čokoľvek, o čom nebolo vhodné hovoriť v spoločnosti. Niekedy to súviselo aj s náboženskými témami, napríklad nejaké posvetné slovo alebo posvetné miesto, rituály. Slovom gala pomenúvame to, čo má slávnostný charakter. Väčšinou ide o veľkolepé a slávnostné oblečenie, vhodné napríklad na ples alebo svadbu. Na vysvetlenie pojmu largo zájdeme do hudobnej terminológie. Označuje totiž veľmi pomalú časť skladby, zvyčajne na jej začiatku. Slovo bulvár má dva významy. Prvý z nich sa vzťahuje na širokú ulicu, kde sa nachádza viac jazdných pruhov, chodníky a stromoradie. A druhý význam sa týka médií, ktorých cieľom je prinášať senzácie. Hovoríme predovšetkým o tlači. Za klišé môžeme označiť slovný výraz alebo frázu, ktorá sa opakovane používa. No nemusíme sa obmedzovať len na slovné spojenia. Za klišé môžeme považovať aj rôzne situácie v živote alebo vo filmoch, napríklad, že každá romantická komédia končí šťastne, alebo rôzni bojovníci v dobrodružných filmoch sú mladí a krásni a mnohé ďalšie. Zlobovaním sa stretávame napríklad v médiách. Vtedy sa zvyčajne hovorí o skupine ľudí, treba z politického prostredia, ktorá sa snaží za každú cenu presadiť svoje záujmy. Briefingu sa zúčastňujú prevažne verejní činitelia. Ich cieľom je na stretnutí s novinármi poskytnúť potrebné informácie pred dôležitým rokovaním. Inak mu môžeme hovoriť aj tlačová beseda. Pod pojmom margo rozumieme vonkajší voľný okraj. Ten slúžil na poznámky navyše. Keby sme vo vete použili slovné spojenie na margo veci, chceme povedať dôležitú poznámku k niečomu. Register chápeme ako abecedný zoznam alebo súpis niečoho. Môžeme ho poznať z encyklopédií alebo z odborných kníh, kde predstavuje zoznam hesiel, odborných slov, spomenutých v knihe. Taktiež môže ísť aj o úradne vedený zoznam. Za polyhistora považujeme takého človeka, ktorý je odborníkom vo viacerých vedných odboroch. Medzi známych polyhistorov patrili napríklad Matthew Bell alebo Leonardo da Vinci.
Cudzým slovom fytogenéza môžeme pomenovať evolúciu rastlín. Gibona považujeme za zaujímavé stvorenie, pretože ide o opicu menšieho vzrastu a prevažne plavej farby. S hypotézou väčšinou prichádzali vedci. Bola to ich teória alebo predpoklad o tom, ako by mohlo niečo fungovať. Táto teória však nebola ešte vedecky overená. Mykológia je veda, ktorá sa zaoberá hubami a ich využitím v potravinárstve alebo medicíne. Slovo nymfa bude mať dva významy. Ten známejší pochádza z gréckej mytológie a označuje vodnú vílu alebo bohyňu, ktorá zosobňuje prírodnú silu stromov, vetra, vody, morí alebo riek. No a druhý význam sa týka hmyzu. Je to pomenovanie štádia hmyzu, teda larva, ktorá má vyvinuté len niektoré časti tela, krídla alebo oči napríklad. Pigment má každý človek. Hovoríme totiž o sfarbení pokožky a vlasov. Toto farbivo si vyrába sám organizmus, no a niekto ho má viac a niekto menej. A týmto sme prišli k záveru videa. Dúfam, že tieto vysvetlenia vám pomôžu lepšie si pamätať významy niektorých cudzích slov a lepšie sa v nich vyznať.